Zdravím priatelia, v dnešnom krátkom videu s vami budem zdieľať svoju skúsenosť s tým, čím natierať betónové povrchy, napríklad zákrytové dosky na opornom múre, tzv. Betónové čiapky, tak, aby sa farba z nich po 2, 3, 4 rokoch neolupovala, lebo nie je jedno, čím to natrete. Ľudia kupujú či už hotové prefabrikované výrobky od rôznych výrobcov alebo od rôznych ľudí, ktorí to vyrábajú doma na kolene. Samozrejme, že je lepšie kupovať to od certifikovaných výrobcov, ktorí do týchto produktov dávajú všetky prímesy, ako by mali byť. Ale v podstate, či kúpite taký produkt alebo taký, vždy je dobre minimálne použiť hĺbkovú penetráciu a natrieť ho tým. A ideálne natrieť ešte nejakou formou nátieru, kvalitného nátieru. Nie je však jedno, čím to natriete. Ja používam na tieto nátiery fasádne farby, ktoré sú veľmi kvalitné na fasádach, a rozlišujeme dva základné druhy, a sú to silikónové a akrylátové. Kým na fasáde splnia účel obidva, silikónová sa vyznačuje tým, že má istú mieru priedušnosti, to znamená, že sú v nej mikroskopické mikropóry, ktoré umožňujú fasáde tzv. Dýchať. Hlavne je to dobré, keď máte fasádu zateplenú minerálnou vlnou. Akrylátová farba, ktorá je takisto určená len k tónovaniu, vytvorí skôr akúsi formu škrupiny, ktorá nedýcha. Kým na fasáde je to viac menej jedno, ktorú formu farby použijete, pri týchto zákrytových doskách alebo vodorovných povrchoch to jedno rozhodne nie je. A môžete to vidieť aj tu na mojej skúsenosti, kedy som experimentoval, kým múriky, ktoré sú ďalej, som natrel akrylátovou farbou fasádnou šedou. Tieto zákrytové dosky som natrel silikónovou, a ako vidíte, po 3 rokoch vplyvom počasia, mrazu, dažďa a rôznych ďalších faktorov, ako sú napríklad slimáky, ktoré lezú cez tieto zákrytové dosky, sa farba začala postupne olupovať. Vysvetlenie je pravdepodobne jednoduché. Cez mikropory, ktorá má táto farba v sebe, sa voda dostane pod povrch a následný mráz urobí svoje a farba sa začne časom olupovať. Čiže je lepšie na tento typ zákrytových dosiek, betónových čiapek a rôzne vodorovné betónové povrchy, kde sneh a voda stojí, má tendenciu stáť, je lepšie používať akrylátovú farbu, ktorá neprepúšťa cez mikropóry, pretože žiadne mikropóry pravdepodobne nemá, žiadnu vodu. A ľudia používajú rôzne nátiery, napríklad aj často do garáži určený nátier na podlahy, ktorý má vysokú otierovzdornosť, UV odolnosť, vodeodolnosť a rôznym formám a druhom počasia, a takisto zmäkčovadlám v pneumatikách. Nemám s tým veľmi dobrú skúsenosť, neviem, či je to tým, že tento konkrétny produkt bol určený pre východné trhy strednej a východnej Európy, ale napriek tomu, že som dodržal technologický postup, použil aj penetráciu a všetko, farba sa mi v garáži na niektorých miestach olupuje. Takže toto veľmi neodporúčam. Ja osobne mám dobrú skúsenosť s akrylátovými farbami. Prečo je dobré niektoré betónové povrchy, hlavne tie, ktoré sú vodorovné, ak ich nemáte prekryté napríklad nejakou formou oplechovania alebo niečím podobným, natierať týmito farbami? Preto, lebo betóny v dnešnej dobe ani cementy nemajú tú kvalitu ako pred 2000 rokmi, kedy rímsky betón, vyrobený pred 2000 rokmi, je na dne oceánu v slanej vode a stále je pevný. Piliere, ktoré sú tam, sú stále pevné. Dnešné betóny vyrobené z rôznych foriem cementu sa majú tendenciu často rozpadať po niekoľkých rokoch. Takže to je moja skúsenosť. Pevne verím, že niekomu pomôže. Ďakujem za sledovanie a prajem pekný deň.